Ahoj, vítam ťa pri dnešnej epizóde. Dnes sa spolu ponoríme do jedného malého gréckeho slova, ktoré v sebe skrýva obrovský význam. Kairos. Možno si o ňom nikdy nepočula, ale keď ho pochopíš, začneš si všímať veci vo svojom živote úplne inak. Začníme úplne od začiatku. Starí Gréci mali dve slová pre čas. Prvé bolo chronos. A to poznáš. Je to lineárny čas, hodiny, kalendár, minúty, sekundy. Je to čas, ktorý plynie stále rovnako, ako keď ideš v autobuse a pozeráš sa na hodinky. Čakáš na piatok. Ale potom mali ešte kairos. A ten bol úplne iný. Kairos nie je čas ako číslo. Kairos je správna chvíľa. Je to moment, keď sa niečo láme, keď je niečo pripravené a dozreté. Ako keď si presne na správnom mieste v správny čas. A teraz pozor. Kairos je aj čas na zmenu. Alebo, ako hovorí jeden teológ, kairos je chvíľa, keď do nášho času vstupuje niečo božské. Niečo, čo nás volá k akcii. Niečo, čo sa nedá ignorovať. Platón a Aristoteles vnímali kairos ako kľúčový moment, keď máš urobiť to správne rozhodnutie. Cnosť podľa nich nebola len o tom, čo je dobré, ale kedy je to dobré. Niektoré rozhodnutia musia prísť v tom jedinom správnom čase, inak sa minú účinku. A sofisti, učitelia rétoriky, učili, že úspešný rečník nie je ten, kto má najlepší text, ale ten, kto vie, kedy má hovoriť. A to isté platí aj v živote. Nie je všetko len o obsahu, ale o načasovaní. Ako rozpoznať kairos momenty dnes? Teraz si možno hovoríš, OK, pekná filozofia, ale čo s tým? Tu je pár znakov, že sa nachádzaš v kairos momente. Niečo sa zmenilo vo vonkajšom svete alebo v tvojom vnútri. Máš jasný pocit, že teraz je ten čas niečo urobiť. Možno cítiš nepokoj, nutkanie, ale aj istú jasnosť, ako keby ti niečo hovorilo, poď, urob to teraz. Okolnosti sa zrazu zladia, príležitosť, vnútorná pripravenosť, aj čas okolo teba. Je to ako, keď ti niekto zrazu ponúkne stáž presne v obore, o ktorom tajne snívaš, ale musíš sa rozhodnúť do večera. Alebo keď konečne stretneš niekoho, kto v tebe prebudí túžbu pohnúť sa ďalej. Poďme si prejsť zo pár príkladov z reálneho života. Predstav si, že sa dlho trápiš v práci, ktorá ťa vyčerpáva. A potom na náhodnom stretnutí ti niekto povie o kurze, ktorý by ťa mohol posunúť. Nie je to len náhoda, je to kairos. Otvorené okno, ale pozor, také okno sa neotvára stále. Možno si prešiel ťažkým obdobím, rozchod, strata, vyhorenie a zrazu si sadneš, začneš čítať knihu, ktorá ti úplne otočí pohľad na život. Ten moment, keď ti docvakne, čo máš zmeniť. Aj to je kairos. Martin Luther King, keď priniesol prejav I have a dream, to nebola len pekná reč. Bol to kairos moment, bol na správnom mieste, v správny čas, keď sa Amerika potrebovala zobudiť a on to vedel vycítiť. Aj bežné veci môžu byť kairos momenty. Napríklad, máš s niekým napätý vzťah a práve dnes cítiš, že by si mohol natiahnuť ruku na zmierenie. Vieš, že už to dlho cítiš, ale dnes je ten moment. Ak ho chytíš, môže sa zmeniť celý váš príbeh. Tak čo s tým? Otázka nie je, či kairos momenty prídu. Oni prídu. Otázka je, či budeš pripravený ich spoznať a hlavne, či na ne zareaguješ. Tu je pár tipov. Spomal. Kairos sa často skrýva v tichu. Všímaj si, čo sa opakovaním hlási. Emócie, nápady, túžby. Buď otvorený veciam, ktoré vyzerajú ako náhoda, ale niečo v tebe cíti, že sú viac než to. A keď príde ten moment, nekalkuluj príliš dlho. Niekedy treba urobiť krok do neznáma. Kairos nie je len slovo zo starej gréčtiny.
Je to reálny rytmus života. Je to ako keď hrá hudba a zrazu príde pauza a ty vieš, že práve teraz máš naskočiť. Tak ti dnes prajem, nech si všimneš svoj kairos. Aby si nezabúdala, že čas nie je iba chronologický, ale že sa čas občas spomalí alebo zrýchli. A občas 1 sekunda alebo 1 moment alebo 1 veta ti môže zmeniť celý život. Tak, ako sa to stalo mne. Mne 1 veta zmenila celý život. Ale vtedy som ešte netušila, že niečo také ako kairos existuje. Na to som prišla až o 8 rokov neskôr kvôli skladbe od Majka Spirita, ktorá sa volá Kairos. Napíšte mi prosím vás dole do komentára, či by ste chceli počuť môj príbeh, ako mne jeden moment, ktorý som spozorovala a vedela som, že sa v tej chvíli pohybujem na rozcestí, v podstate na križovatke životnej. A všetky detaily okolo, ak by ste teda mali záujem o tento príbeh, môj príbeh, tak mi napíšte dole do komentáru, alebo by som pripravila špeciál na mojom Hero. Takže dajte mi prosím vás vedieť a ja ti dneska iba poprajem, aby si niekedy všimol ten svoj kairos. Nemusí to byť vždycky o veľkých momentoch, môže to byť aj malý moment, ktorý jednoducho niečo zmení, niečo napraví, niečo v tebe spustí a ty jednoducho potom zmeníš ako keby celú svoju trajektóriu. Možno je to rozhovor, ktorý si odkladal, možno je to nápad, čo ti nedá pokoj, alebo možno toto je tvoj kairos moment. Niečo ti práve zasvietilo vnútri. Ak áno, tak choď za tým. Ak sa ti táto epizóda páčila, daj mi prosím ťa follow, prepošli to niekomu, možno práve niekomu, kto to potrebuje počuť a pokojne sa ozví, ak si zažil už svoj vlastný kairos moment a daj nám o ňom vedieť. Maj sa krásne, počujeme sa na budúce a nezabudni. Najväčšie príbehy sa rodia práve vtedy, keď sa nikto nepozerá.